nie je to dvakrát pekné mesto. My tu máme chalupu a moc sa mi teda ako okresné mesto sa mi to nepáči. Vôbec neviem, kde tu je centrum, také chaotické, je to nepekné. Myslíte, že je zlé značenie alebo? Nie, celkovo zloženie toho mesta sa mi nepáči. Som rada, že sme sa ako, alebo že sa trocha preberáme, že sa tá Žarnovica skrašľuje. Ale čo ma tak trápi, že viete, toľké peniaze na obnovu rôznych vecí sa dajú v tejto Žarnovici. No a vandalizmom sa to potom nivočí a to ma tak ako trápi, pretože človek už v dnešnej dobe vidí aj druhé štáty alebo druhé mesta, má možnosť vycestovať a vidí, že to naše Slovensko v ako nie ubohom stave a ešte aj to, čo máme, dostali sme z tej Európskej únie nejaký príspevok a môžeme si tým zveladiť naše mesto. No tak samozrejme, hej, mladí ľudia asi majú veľa času alebo nevedia, čo sami so sebou, tak potom to ako zlikvidujú alebo tak, takže to sa mi tak nepáči tu, ale ináč ako ja som spokojná. Je toto tiché mesto, tak som veľmi spokojná. Jednoducho ten názor tomu človeku nemôžno zobrať, ale vždy vývoj nejaké aglomerácie alebo rozvoj, hej, je poznačený nejakými zásahmi. Ja darmo budem oponovať možno tej pani, že na okresné mesto. Veľmi dobre, všetci vieme, ktorí tu žijeme, že Žarnovica je typická tým, že je to malý okres, hej, teda okres Žarnovica, je to malý okres a vlastne sú približne rovnaké dve mestečka v malom okrese. No tak ako možno, že pani by bola spokojnejšia, keby to mesto malo ráz nejakého mesta, jedného, väčšieho, lebo však tieto dve mesta by už boli dokopy väčšie ako Banská Štiavnica, aj počtom obyvateľov a rozlohou určite raz také, no ale historicky sa takto vyvíjalo. A že v tej dobe ako správne centrum, ako okresné mesto. Čo je teraz vlastne okresné mesto? Oni tí ľudia, aj táto pani, to má asi dosť skreslený nejaký pohľad na to, čo je okresné mesto. To je vlastne správne mesto pre daný počet obyvateľov v danom okrese, ktorý je ohraničený nejakým územím. Hej. To je celé. Čo je okresné mesto? Že sa používa ŠPZ-ka, hej, a že sú tu všetky správne orgány, ktoré sú štandardne pre daný okres. Hej. To je ten tzv. Okresný. To je celé. Hej. Ja neviem, ako oni majú predstavu, tak ako, dobre, tak veď tie služby týmto obyvateľom tiež niekto musí zabezpečovať. Neviem, skadiaľ tá pani pochádza, možno, že z Bratislavy. No tak keď si Bratislavu porovná aj so Zvolenom, no tak to zase by mohli povedať, no čo to je toto za okresné mesto oproti Bratislave, hej? No tak ako okresné mesto, ja neviem, prečo to niekto má zažité, že musí byť nejaké strašne veľké, alebo neviem, mali by tam byť služby dostupné, ktoré orgány štátnej správy poskytujú obyvateľom v danom území, to znamená taký základný štandard, katastrálny úrad, dopravná polícia, bežná agenda, občianske preukazy, ochrana životného prostredia, proste to, čo je na okresnom úrade. To je celé. Na okresné mesto, no neviem. Ja im ten názor neberiem, ale zase ja poviem, prečo teda má tú chalupu. Tak nech si ju postaví v Bratislave. Tak hej, to nechcem odkazovať, ale to je, viete, ako, to sa nedá. Ja som by som bol zvedavý, že či by chcela v Bratislave tú chalupu. No asi preto tu je, lebo je tu neporovnateľne väčší kľud a dá sa tu teda aj relaxovať. Takže až je naučená žiť v nejakom humbuku, nech sa páči, nech sa tam vráti, nech si tam aj presťahuje tú chalupu. A môj názor, čo sa týka chalupárov, ako je to záťaž pre toto územie a ja to tak aj vnímam. Majú abnormálne požiadavky, ale jednoducho s tým územím nežijú. Oni si len berú z toho územia, čo im vyhovuje. Relax, kľud a oddych. Takže, no a nikdy ste neuvažovali spolu teda s nejakým architektom, teda vytvorením nejakej časti, ktoré by to reprezentovalo kvázi také typickejšie námestie alebo niečo podobné?
Viete, tých pokusov tu už bolo viacej, ale to sa ako nedá. To proste... Dobre. Jednoducho, nejaký urbanistický celok postupne vznikal a vyvíjal sa, buď teda pozitívne, alebo negatívne. Ale bol ovplyvňovaný dlhodobými nejakými procesmi a to sa nedá ako vytvoriť niekde, akože čo, vybudujeme úplne nový stred Žarnovice. Minule som sa dočítal, že jednoducho Číňania sa rozhodli, že v Egypte na východ od Kahíriru postaviť najväčšie mesto pre 5 miliónov obyvateľov a hotovo. Hej. No, a je to vybavené. Hej. Niečo obdobné my v malom. Áno, áno, my v malom, to asi ťažko, pretože máte tu vlastníkov, sú tu súkromní vlastníci, sú tu verejné subjekty, právnické osoby, ktoré tu pôsobia. A nedá sa, maximálne môžete korigovať tie vzťahy, ale hovorím, buď v dobrom alebo v zlom. Lebo napríklad, čo sa týka samotnej tejto centrálnej časti. Viete, my sme mali vlastne tú prvú štúdiu, ktorá tu bola robená s rekonštrukciou tejto centrálnej časti. Bola zameraná na to, že musí aspoň, preto bola prvá etapa, že musí aspoň sa musí zrekonštruovať to, čo je zdevastované. Čo je zdevastované. Skutočne, lebo tu treba povedať, ja neviem, treba vrátiť tých ľudí, ako vyzerali tieto mosty. Hej? Tak možno, že by sme mohli až potom začať nanovo celé robiť, keby nám to celé popadalo, lebo veľa nechýbalo od toho, že nám tie mosty popadajú. Cez tie oblúkové mosty si sa dívali do vody. Hej? Ale chcem len povedať to, aby sme ostali pri tej myšlienke, že ako postupne z toho mesta všetko, čo je v strede cenné, aby skutočne bolo zachovávané, a ďalšími vecami doplňované. A vtedy začne to mať nejaký ráz centra, ale musia tam ostávať len skutočne cenné veci. Nesmú tam ostávať budky, butiky, autodielne z prostosti. A toto je na tých ľuďoch, ktorí sedia na týchto pozíciách, ktorí sedia v mestskom zastupiteľstve, aby toto vedeli ovplyvňovať. Viete, aby skutočne tu ostávalo v centre to, čo je cenné. Sektor služieb, ktorý je záťažou nejakou pre to centrum. No jednoducho, aby tu neboli, aby tu boli typické služby, ktoré sa poskytujú v centre, a aby tu bol aj taký priestor, ktorý robí to centrum. Hej? No tak my sme sa teraz pustili, viete, nikomu nevadilo predtým, že sa nejak pustil z rúk spodný kaštiel. A toto mi nevadí. Hej? Že tu nám na hlavu padal Horný kaštiel, národná kultúrna pamiatka. No, tak veď je to v nás. Je to v nás, aby sme to, čo je cenné v tom centre, len nesmieme mať pomýlené hodnoty. Ja preto, keď som sa rozprával s tými urbanistami, ktorí tu prišli do toho centra, a oni hovoria, no viete, ale vy budete musieť nejakým spôsobom dôsledne dodržiavať to, aby sa z tohto tu nestala jedna križovatka. Lebo v minulosti tu bola jedna križovatka, v ktorej centre sa ešte aj parkovalo, hej? Tak aspoň nech je tá križovatka bezpečná, kľudná, nech niekto tady aj normálne, lebo to ste nevedeli, či ste na križovatke, či ste v ceste, či ste na parkovisku. Tak hovorím, to, čo je nevyhnutné, ale postupne to dostáva do vyššej kvality. To sa nedá zastaviť zo dňa na deň. A preto aj tá štúdia mala tzv. Prvú etapu a v druhej etape sa dokonca uvažuje o tom, že táto časť nebude motoristom prístupná, hej? A preto ja som hovoril aj tým ostatným, ktorí tu silou mocou chcú mať rôzne prevádzky a neviem čo, opravy, a ja hovorím, toto jednoducho sa nerobí a toto v normálnych aglomeráciách aj neexistuje. Nemenovaný pán, ktorý spísal aj petíciu k nejakej jeho dielni, že čo ja mám proti nemu, ale ja hovorím, prosím vás, a vy ste kde videli, že na námestíčku sa niekde robí takáto dielňa? Videli ste to niekde? Veď skutočne tu by mali byť len podporované nejaké veci, ktoré majú skutočnú hodnotu pre to územie. A nie je nejaký predajný stánok s langošmi. Hej. Toto by sme mali podporovať a skutočne zobrať z toho územia. A samozrejme, že je to aj na tých vlastníkov tých nehnuteľností, ako naložia s tými nehnuteľnosťami. Pozrite sa, ako v centre mesta mnohí ľudia spravujú svoje nehnuteľnosti. To je výsledok aj ich. Ale vy predsa nemôžete nikomu ovplyvňovať alebo obmedzovať vlastníctvo alebo spôsob jeho užívania, pokiaľ neporušuje platnú legislatívu.
až my skutočne dorastieme, aj tí ľudia, ktorí tu bývajú, na hodný toho, že sme, že žijeme v nejakom meste, tak im dojde, že sa budú musieť aj inak nejako správať. Keď sa pozrite na vlastníkov tých nehnuteľností v centre mesta, skutočne, a im treba položiť túto otázku, že keď už sú takto v centre, či by ste tu nechceli niečo, či sú s týmto spokojní? Mňa sa nepýtate, ja tu nemôžem znárodiť niečo, zabaviť, lebo neviem, či by tu ostalo z toho veľa, keby som mal takú kompetenciu. Ale to, čo môžem, tak robím a snažím sa presvedčiť aj poslancov. Poďme do toho, pretože skutočne ten kaštieľ, veď ste, určite ste z toho vysielali nejaké reportáže. Veď si to fakt, ako tá naša história si to nezaslúži. A potom, viete, také poznámky, neviem, tej pani, ako až sa jej to nepáči, nech predá tú chalupu a keď nebude pridať veľké peniaze, tak to ešte aj sprostredkujem. Nech sa to teda ide preč, tak čo tu chce? Hej. Lebo ja pri všetkých chybičkách a tom všetkom, čo ma tu trápi, som hrdý na to, že som zo Žarnovice a nemám rád takéto otázky, priznám sa. Jasné, máme tu veľa nedostatkov a to nie je riešenie, že sa niekto len tak pozrie. Tak nech si ju odsťahuje tu jej chalupu tam, kde býva, tam sa tam asi si odýchne v nejakej džungli. Ja zase musím povedať, že mne sa smrti rovná, že musím, keď musím ísť do Bratislavy. No skutočne, ja jednoducho musím tam chodiť, pretože všetky naše ctihodné inštitúcie tam sídlia a tri bodky. Takže tam musím chodiť a sa mi to smrti rovná. Ja skutočne, keď už schádzam z diaľnice, som rád, že som v Žarnovici. Vždy sa pozriem, že čo je niečo tu pekné, si hovorím, aj toto musíme, vždy idem okolo, že čo všetko sa dá ďalej spraviť a upraviť, ale ako tá pani povedala, aby sme si to aj vážili, pretože my za chvíľu zlikvidujeme, čo sa dá. Vianočná výzdoba bola nová, hneď skúšali, ako sa dá z toho, čo si otrhnúť. Opágali nám to nejaké kamióny smerom na Sandrickej a tie komety, takže ako, čože, veď sme na Slovensku a trápi ma to, ale cez to všetko som rád, keď prídem z tej džungli, zvané hlavné mesto, sem, do týchto končín a to viem, ale veľa vecí ma hneď trápi, vidím, že to treba, tamto treba, toto treba. Dobre, tak sa prekolajme na druhú pani respondentku, ktorej sa tu páči, tiché mestečko a tak ďalej, len ju trápi vandalizmus. Čo s tým teda, no? Tak my máme, aj tam máme ďalej projekt, ktorý by mal nejakým spôsobom to naďalej rozširovať, čo sa týka na monitorovanie kamerovým systémom, aby fakt sme vedeli ten vandalizmus nejakým spôsobom aspoň eliminovať v takej miere, že páchatelia, aby si neboli istí, že ich nikto nevypátra. Takže ako hovorím aj cez Silvestra tým, že používali tú pyrotechniku tak, ako nemali používať a vôbec si sa koná. Takže to je dobré a budeme v tom pokračovať. A nesmie nás to ani znechutiť. Ja viem, že koľkokrát ja sa rozčulím, ako vtedy, keď nová vianočná výzdoba bola hneď teda s nejakým blbečkom poškodená. A nesmie nás to zastaviť, pretože skutočne, keby sme rezignovali tí, ktorí nám na tom záleží, toto mesto, chceme ho mať krajšie pre seba, tak nesmie sa dať znechutiť takýmto konaním. Musíme spraviť všetko preto, aby sme niekoho vypátrali, kto to spôsobil, no a opraviť to a možno, že ešte do krajšej nejakej podoby. Ako to, že sa snažíme dbať o to, aby to bolo čisté, aby neboli rozhádzané odpadky, viete, ono aj to prostredie vychová tých ľudí, lebo je úplne rozdielne, keď vidí niekto niekde bordel a k tomu bordelu len niečo prihodí, a však tam už je niečo vyhodené, tak k tomu len prihodím. A už skôr sa obzerá po smetnom koši, keď vidí, že tam nie je nič odhodené a hľadá ten smetný koš, takže musíme len postupne, trpezlivo na tom robiť, aby sme sa priblížili k tomu, že budeme vedieť čo najviac eliminovať takých, ktorí nechcú, aby sa tu dobre žilo, aby sa pekne žilo a robiť všetko preto, aby sme to aj cez ich nejaké divné správanie dokázali zvládnuť, aby ten výraz toho mesta bol čím ďalej pozitívnejší.
lebo keby sme rezignovali, tak to by bola katastrofa. To, za chvíľu by sme to mali jeden bordel a to by som tu nechcel ani byť. To by som sa nerád sem vracal, aj z tej Bratislavy.